myšlienka založiť jazzovú dielňu, ja ani neviem presne ako a kedy prišla a dokonca aj čo sme organizačný tým, tak sa tam rozchádzajú tie názory na to, jak to bolo, ale určite to začalo tým, že Ľuboš Šrámek učí už dlhé roky vo Frýdlante, kde je už vyše 40 rokov jazzová dielňa. No a keď som sa aj zúčastnil, tak som bol úplne úžasnutý, že je to fantastická udalosť. Časom som si povedal, že obdobu toho by bolo dobre zrealizovať aj u nás na Slovensku. Veľmi rýchlo som prišiel na to, že by to bolo dobre zrealizovať v Piešťanoch. V roku 1999 sa jeden z najvýznamnejších jazzových solistov na bicích nástrojoch a perkusiách, Jozef Dodo Šošoka, rozhodol založiť spoločne so svojou manželkou Ivetou v kúpeľnom meste jazzový klub. Od toho momentu sa Piešťany stali centrom jazzovej scény a poskytovali zázemie mnohým významným jazzovým hudobníkom. Osobne som hrával s Dodom Šošokom, keď som mal, myslím, 22 rokov do nejakej mojej 25-ky a boli to pre mňa najkrajšie zážitky v mojom živote, lebo hrali sme poctivú hudbu, hrali sme jazz a chodili sme po rôznych slovenských, ale nielen slovenských, ale aj svetových festivaloch. Piešťanom mám vrúcný vzťah, pretože som sem často chodil na jam sessiony a aj s Dodom samotným som niekoľko rokov spolupracoval. Tou ezoterikou toho nášho prostredia, tej dielne sú tí študenti a tí lektori a tá komunita. A tou exoterikou je to, že my chceme ten genius loci a ten spirit, ktorý tu kedysi vniesli prvý piešťanský jazzmen, neskôr Dodo Šošoka, že chceme v tom pokračovať a chceme prinášať ľuďom v Piešťanoch tie eventy, ktoré robíme. A máme kopec nápadov, kopec podnetov od našich frekventantov aj nových lektorov, ako to zlepšiť, ako to posunúť a nikdy nenastane taký ten stav, že že teraz to bolo dokonale, tak takto to už necháme. Zmyslom tejto jazzovej dielne je spájať komunitu jazzových hudobníkov a zároveň vytvárať kontakt s novou generáciou, ktorej lektori môžu odovzdať svoje skúsenosti. Tady vládne velice přátelská atmosféra, je to zábava od rána až do noci, až do pozdních ranních hodin, kolikrát se to protáhne. Oceňuju ten zápal i u těch protagonistů tady, že to všechno vydrží a že do toho jdou po hlavě a že opravdu třeba kontrabasisti to mají náročný, protože je bolej prsty, tolik hodin musí hrát a tak mají třeba puchejře a hrajou až do krve, ale tak si dají náplast a hrajou dál a hrajou a to strašně oceňuju, že opravdu chtějí se někam dostat a něco se dozvědět. Ja by som dal do pozornosti aj našich frekventantov, ktorí prišli ako tabula rasa, že neboli tým jazzom ešte poznačení, možno si oprášili nejaké svoje zručnosti a hudobné schopnosti z mladosti a našim cieľom je naozaj ten zážitok a to, aby si ten frekventant niečo odtiaľto odniesol a aby nemusel byť zahambený alebo v strachu z toho, že či vie niečo zahrať lepšie alebo horšie. Ľudia sa nemusia báť, že niekto napríklad vôbec nemá skúsenosti s jazzom alebo že sa tam zase niekto bude nudiť, lebo máme to veľmi efektívne rozdelené a pristupujeme k tým študentom aj individuálne, aj potom skupinovo a zatiaľ sme mali veľmi dobrý feedback, že je to vytvorený taký nejaký safe space a že sa navzájom aj tí študenti, aj tí lektori podporujú a je tu veľmi dobrá atmosféra, si myslím. Po každej individuálnej výuke absolvujú aj ansámble títo žiaci a čo je dôležité, že potom sa môžu sami odprezentovať večer prostredníctvom nejakého koncertného vystúpenia. V Mliečaku nám tento klub dáva priestor si vlastne vyskúšať aj pre študentov túto jam session a vlastne spolu si zahrať, zaimprovizovať, zaspievať. Takže sme veľmi radi, že im dávame túto možnosť.
celkovo lektorský tím, ktorý je poskladaný zo špičkových muzikantov jazzovej scény na Slovensku, v Čechách aj v Maďarsku. Oslovilo ma to v tom, že môžem učiť akordeón a môžem proste posunúť tento nástroj do jazzových vod. Chalani dávajú priestor aj nástrojom ako je cymbal, ktorý úplne není typický pre jazzovú muziku. A čo je na tom naozaj tak veľmi výnimočné, že všetci tí lektori, že sme kamoši. A to vidno aj večer na tých jamkách, že sa ako radi zgrupujeme. Atmosféra je priateľská, atmosféra je fakt ako veľmi free a to sa mi páči. Vždycky sa tu vytvoria veľmi silné väzby a popri tom, že si aj dobre zahráme a niečo sa aj naučíme, tak sa tu strašne veľa smejeme. Ja som si sama na workshopoch, ktorých som sa zúčastnila, našla vlastnú kapelu, takže ja to určite odporúčam každému začínajúcemu alebo mladému umelcovi. V tomto priateľskom prostredí sa môžete zdokonaliť v rôznych hudobných nástrojoch, akými sú klavír, gitara, bas-gitara alebo kontrabas, saxofón, husle, cymbal, akordeón, flauta a nesmieme zabudnúť na spev. Myslím si, že táto dielňa im môže trošku rozšíriť obzory to, ako správne komunikovať a ako viac pracovať možno v kolektíve, nielen sám za seba na tom pódiu. Keďže ten frontman alebo ten spevák stojí vždy vpredu a tá pozornosť je na ňom, tak naučí sa to trošku aj z iného uhla. Mimo výuky hudobných nástrojov a spevu sa venujeme na jazzových dielňach aj filmovej hudbe a jazzovej kompozícii. Učíme vlastne filmovú muziku a takisto aj produkciu s môjim manželom Petrom Preložníkom. Študenti si môžu vyskúšať, ako sa aj nahráva taká filmová muzika. Rozmanitosť tu neprevláda len v radoch lektorov, ale samozrejme aj frekventantov, teda žiakov. Nie sú to len profesionálni hudobníci, ale aj nadšenci kvalitnej jazzovej muziky. Dosť ma prekvapila vec, že prišiel napríklad jeden pán, volá sa Tibor, z kraja, z ktorého pochádzam a hraje na fúkaciu harmoniku. Na fúkaciu harmoniku mu toho moc neukážem, ale super sme si spolu zahrali, zadžemovali a je úplne nadšený. Ja som mal všetkých študentov veľmi zaujímavých, pretože každý jeden z nich je osobitý a v niečom bol špeciálny. A úplne takú čerešničku bol 9-ročný Luky, ktorý má absolútny sluch, takže to bolo naozaj veľmi zaujímavé. Ale všetci sú individuálni a úžasní. Máme tu takú študentku Evu, ktorá bola minulý rok poprvýkrát spolu s nami a musím sa priznať, že som sa asi ešte nestretla s človekom, ktorý by na sebe takto konštantne, permanentne pracoval, že naozaj, čo sme sa za ten rok nevideli, tak sa strašne posunula a hrozne ma to bavilo sa na to tento rok pozerať, že ako sa tí ľudia vedia zmeniť a keď si niektoré tie veci zoberú ako keby k telu a pripustia, tak je to hrozne príjemné sledovať ako lektor alebo pedagóg, že vlastne tá vaša práca má zmysel a viete niekomu pomôcť. Čo ma veľmi teší je to, že je tu veľký progres, lebo som tu od prvého ročníka a samozrejme na prvom ročníku tu bolo zo pár ľudí, dá sa povedať, dalo sa ich narátať možno na 2 rukách. A druhý ročník ma úplne prekvapil a dá sa povedať prevalcoval, že tu bolo určite niekoľkonásobne viac ľudí ako na prvom ročníku. Na budúci rok chystáme také, že by sa to rozrastlo možno ešte o jednu jam session, ktorá by mala trošku zase iný žánrový charakter. Viac by to išlo do hip-hopu, neo-soul, takúto black music a trošku R&B a tak ďalej. Skrátka, tento workshop nie je len o jazze.